Vítajte na Duchonke, v obľúbenej rekreačnej oblasti, kde sa spája pokoj lesa, voda a výborná dostupnosť. S Martinom vám dnes ukážeme chatu, kde môžete nielen príležitostne oddychovať, ale aj celoročne bývať. Poďme sa pozrieť, čo táto chata ponúka. Chata má dva vstupy, z tohto prízemia a z poschodia. Na prízemí sa nachádza novozrekonštruovaná izba pre dve osoby, kúpeľňa so samostatnou toaletou, kuchynka a milá vinárnička. Viem si predstaviť, že táto milá vinárnička by bola príjemným zašívacím miestom pre pánov. Zastávaná plocha je 57 m2 a vďaka poschodia máte k dispozícii až 130 m2. Chatu viete využívať aj celoročne prostredníctvom tohto kotla na tuhé palivo. Ten nám ohrieva vodu, ktorá prúdi do radiátorov a takisto ohrieva vodu do zásobníka teplej vody. Zuzka vám ukázala vstup na prízemí. A toto je vstup na prvom poschodí, ktorým sa dostaneme do tejto priestrannej spoločenskej miestnosti. Na poschodí sú dve útulné izby, každá s kapacitou pre dve osoby a ďalšia toaleta. V podkroví sa nachádzajú ďalšie dve izby, jedna so 4 lôžkami a druhá s 2. A prečo práve táto lokalita? Duchonka je vyhľadávanou rekreačnou oblasťou, je to pokojné miesto v prírode ideálne pre rodiny, chalupárov či investorov. Dostupnosť do Topolčian je 15 minút, do Nitry 50 a do Piešťan 40 minút. Okolie poskytuje turistické a cyklistické trasy, reštaurácie a bufety pri vode, príležitosť na rybolov, člnkovanie, kúpanie či zber húb. Táto chata na Duchonke ponúka všetko. Pohodlie, priestor, prírodu a to všetko si môžete vychutnať počas celého roka. Zaujala vás? Ak áno, radi vám ju ukážeme osobne.